neoficiálnom rozhovore, ktorý teda nešiel von, lebo sa pán riaditeľ neprijal, rozprával, tak on tvrdil, že údajne, ale keby to bola pravda, to čo tvrdíte, že jednoducho mal by isté hlásenie, že sa všetko dokumentuje, že nič také on nemá. Je to pravda? Alebo môžem odpovedať? Jasné. Takto v období rokov 2003 a Viktor Svoboda, člen štrajkového výboru. V období rokov 2003 až 2006 mi poslali, neviem teraz povedať, kvantifikovať toľko listov, ktoré išli, jednak boli adresované na ministerstvo dopravy, boli tam niektoré listy adresované vtedajšiemu predsedovi vlády, a takisto niektoré listy, ktoré proste išli na nášho riaditeľa. Ako čo sa týka obsahu týchto listov, jednoznačne sa dá povedať, že mali charakter prevádzkového posudku, alebo by som povedal aj hazardu. Ako obsahovo jednoznačne naplňali toto. Čiže tieto listy mali byť predmetom šetrenia, pretože bolo treba vyšetriť. Nám jednoznačne sa poukázalo na chyby, na to, že niektoré postupy a tak ďalej neboli ohodnotené, nebolo vyhodnotené priateľné riziko, ktoré z nich vyplýva a následná bezpečnosť tým pádom. V podstate išlo, by som povedal, o testovanie postupov v praxi. Mnoho zmien v roku 2006 takisto neboli absolútne overené a odskúšané. Výcvik tam bol zameraný iba na prílety do Krakova a do Budapešti a na zmenu tratí. Ako významná reorganizácia vzdušného priestoru, ale ako zmena sektorizácia, treba z východ-západ, neviem, to sa už asi začína vyjadrovať dosť odborne, ale neviem naozaj, jak by som to laickej verejnosti približil toto, aby tomu rozumeli to, čo hovorím. Proste sektory sú nejaké pracoviská, medzi ktorými si tí pracovníci, ktorí tam poskytujú službu riadenia letovej prevádzky, čo je v prvom rade predchádzať zrážke lietadiel. To je naša prvorada úloha, ako v rámci poskytovania riadenia letovej prevádzky. A v rámci tých sektorov proste oni si vymieňajú tieto lietadla, proste si ich dávajú z jedného sektoru na druhý nariadenie, pretože republika je rozdelená proste nejakou hranicou horizontálne a na tejto hranici si to predávajú. Tieto postupy neboli riadne spracované, nebol urobený na ne riadne výcvik a za pochodu sa menili podľa potreby. To nehnevajte sa na mňa, toto akože absolútne nesúvisí so všetkými týmito predpismi, ktoré tu mám. A treba si uvedomiť, že slovenský štát ako taký je členom Eurocontrol a štátny podnik letovej prevádzkovej služby Slovenskej republiky sa zaviazal, že bezpečnosti letovej prevádzky venuje najvyššiu prioritu. A my teraz nechceme nič iné, aby toto podnik dodržoval. Proti tomuto my protestujeme, že všetky tieto predpisy, čo tu máme, proste sa nedodržujú. Chcel by som ešte doplniť v tomto, že na jar roku 2005 sme prešli vlastne na novú štrukturizáciu vzdušného priestoru, vlastne bez toho, aby bola otestovaná. To by sme mohli prirovnať k takej paralele, ak teraz Airbus 380 sa spúšťa do prevádzky. Ak si zoberte, že by v Airbuse naložili ľudí, odleteli si mi do Singapúru a zisťovali by, že čo to vlastne spraví to lietadlo. Tak asi v takom stave sme my fungovali celé leto, že sme testovali, čo ten systém vydrží a čo nevydrží. A čo vydržíme my. My upozorňujeme, môžeme ešte, alebo ďalšia otázka? Viete, že ja len v súvislosti, ako nadväzuje to na to pondelkové tvrdenie pána ministra, že minulý rok vlastne prešiel a v podstate aj celý ten systém kontrol, až bola udelená licencia. Rozumiem tej otázke, ktorú dávate. Ja by som tu vyťahol napríklad Černobyl, tam takisto, neviem teda, nechcem do toho odborne hovoriť samozrejme, pretože nie som na to fundovaný, ale uvediem to každopádne ako príklad. Myslím si, že tam tiež museli sprnať určitú úroveň bezpečnosti a papierovo takisto zrejme mali pokryté určité úrovni kontroly a tak ďalej. Čiže ja sa teraz pýtam, ak bol nejaký certifikát bezpečnosti, čo sa tam kontrolovalo, či to bolo len papierové, či to bolo na základe nejakých papierov, alebo či naozaj reálne kontrolovali prevádzku, či riadiaci letovej prevádzky, ktorí ktorých prvoradou úlohou je zabraňovať zrážke lietadiel, tak či oni tam dávali nejaké konkrétne výpovedi ako proste k bezpečnosti letovej prevádzky. Ja k tomuto môžem uviesť len, že som bol zarazený napríklad ciele, teraz kde mám ten papier, ale čas ho nájdem. Mám tu papier, ktoré sú ciele a kvality stanovené útvarmi podniku na rok 2007. Prosím vás pekne, za divíziu, do ktorej spadáme, to sú ciele kvality pre divíziu letových prevádzkových služieb, divízia LPS, letových prevádzkových služieb skladka. Tak tu je napísané, len citujem, analyzovať pripomienky prijaté od leteckých prevádzkovateľov, užívateľov vzdušného priestoru firmy Bratislava týkajúce sa poskytovania LPS, to sú letové prevádzkové služby, a následne prijať potrebné opatrenia vedúce k eliminovaniu nežiaducich javov zapričinených divíziou LPS, predovšetkým však tých javov, ktoré v konečnom dôsledku majú dopad na bezpečné poskytovanie letových prevádzkových služieb. Ďalej a druhý odstavec hovorí dosiahnuť úroveň oneskorenia a tak ďalej. Sú to približne rovnako veľké odstavce, ako
Ja by som tomu len povedal toľko, že ma zaráža proste, že je tam napísané analyzovať pripomienky prijaté od leteckých prevádzkovateľov. Samozrejme, plne súhlasím, sú to užívateľia vzdušného priestoru, ale ma zaráža, prečo tam není analyzovať pripomienky od riadiacich letovej prevádzky, ktorí priamo zabraňujú zrážkam lietadiel, a prečo tam nie je napísané analyzovať pripomienky od technikov, ktorí obsluhujú tie technické zariadenia, aké sú tam problémy. A na základe tohto vyvodiť podmienky a urobiť priateľné podmienky také, aby v budúcnosti sa tie chyby, ktoré sa už vyskytli a ktoré vieme, že sa vyskytli, tak proste ich odstrániť, aby nebolo možné ich opakovať. Vy viete o tej kontrole? Jasne, dobre. Aha. Pardon. Chcela by som vás poprosiť, Jana Mornáčová, Pravda. V prvom rade, keby ste povedali, čo sa zajtra bude diať, odkedy do kedy sa bude štrajkovať, čo bude znamená poštovať, ako veľmi bude obmedzená prevádzka, bolo povedané 40 do 70%, tak proste, že či budú predlietávať tie lietadlá, alebo vôbec, alebo ako to bude. To je prvá vec. Druhá vec, zaujímavá ma, či ste vyjednávali do dnešného dňa, lebo väčšinou sa ide štrajkovať s tým, že mám konkrétnu predstavu a keď bojujem o ňu a keď je splnená, tak potom odvolám. Takže či ste vyjednávali, ak áno s tým, a nie, či budete vyjednávať. A v prípade, že sa dozajtra do, neviem, či je, myslím, že neobmedzený, že ten štrajk nič nezmení, aké budú ďalšie kroky následovať. Takto. Ja by som ešte len k tej predchádzajúcej otázke, ostali ste tam ten druhý materiál, taký troška obširnejší. To je vlastne výber z prevádzkového posudku, ktorý sme zasiahli všetkým kompetentným orgánom. A teraz k vašej otázke. Jednania zatiaľ neprebehli žiadne. Dneska o 14:30 máme jednanie s riaditeľom podniku, ktorého pán minister poveril jednaním s nami za prítomnosti pracovníkov sekcie civilného letectva a vodnej dopravy, ministerstva dopravy. Takže aké to prinesie výsledky, to vám v tejto chvíli naozaj neviem povedať. No a od toho samozrejme závisí aj, ako sa to bude ďalej vyvíjať. My zatiaľ stojíme za tým, čo sme deklarovali. Samozrejme, ten štrajk v najväčšej miere sa dotýka preletov nad Slovenskom, keďže na oblastnom stanovisku riadenia letovej prevádzky len jeden riadiaci sa nepridal k štrajku, to znamená, je tam témer 100% účasť. A takisto sa pridali ku štrajku vonkajšie letiská, to znamená Sliač, Poprad, Tatry a Žilina. Piešťany, pardon. A zatiaľ sa ku štrajku neprihlásili riadiaci Bratislavského letiska Košic, ale táto otázka je stále otvorená, pretože počas trvania štrajku môžu pristúpiť ďalší pracovníci. A skutočne vám teda neviem odpovedať na tú otázku, že čo sa bude diať, lebo závisí to od toho, aké prebehnú ďalej jednania a ako to vlastne bude. My určite od 10. hodiny do 12. nebudeme poskytovať letové prevádzkové služby na oblasti s výnimkou tých, ktoré sme deklarovali, to znamená lety pre záchranu ľudského života a podobne. A čo bude potom, či prebehnú nejaké jednania, to v tejto chvíli nevieme.